Ahojte, fanúšikovia. Vítam vás pri takom krátkom videu, kde sa vám chcem ospravedlniť, pretože nevychádzajú videá. Viem, že na posledné video bolo vydané v minulý rok v lete. No a za to sa vám chcem veľmi ospravedlniť, ale za to som nemohol vydávať videá, lebo som sa nevedel dostať do môjho účtu. No a tak som nevedel vydať videá. Chvála Bohu, už som to vyriešil, takže zase môžeme pokračovať. Prajem vám pekné prázdniny a v septembri sa vidíme. Možno ešte aj skôr. Čau.